Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu sa naučíme, ako riešime veľmi jednoduchým spôsobom lineárne rovnice, kde sa nám ale vyskytujú zlomky. Hore v kartách na vás budú postupne počas priebehu tohto výučbového videa vyskakovať ďalšie odkazy na výučbové videa, či už zamerané na lineárne rovnice, taká nejaká definícia, čo sa týka videa na počet korení a čo sa týka videa zamerané na ekvivalentné úpravy. Takže pokojne to pozri. A keby si náhodou to chcel, dajme tomu, že preskočiť, tak odkazy môžeš nájsť ešte aj dole v popise tohto videa, takže čo potrebuješ, to si kľudne rozklikni. Ja som v tých predchádzajúcich výučbových videách, ktoré boli takisto zamerané na lineárne rovnice, spomínal, že veľmi dôležité je, v akom obore tú rovnicu máme riešiť. Preto ja som si aj vymyslel dve takéto rôzne zadania, že tú prvú máme riešiť v množine všetkých reálnych čísel, tú druhú v množine alebo na množine prirodzených čísel. Ak by si ešte potreboval sa trošku viacej ako keby zdokonaliť v tých číselných oboroch, pozri toto video, ktoré som ti dal zase hore do karty, kde práve vysvetľujem, aké rôzne číselné obory poznáme, či už sú to prirodzené, celé, racionálne, iracionálne, reálne a dokonca aj komplexné čísla. Venujem sa tam rôznym rozdielom medzi tými jednotlivými číselnými obormi a nejakým vlastnostiam. Hej? No, poďme už k tým rovniciam. Zlomky, no, zlomky sú problém, že? Zlomky sú problém pre mnohých študentov, pretože práve pri riešení rovníc, kde sa nám vyskytujú zlomky, tak tie rovnice sa riešia možno trošku takým odlišnejším spôsobom než klasické rovnice, kde sa ti vyskytujú napríklad zátvorky. Tam by si to roznásobil, odstránil zátvorku, dal by si si pozor nad mínusko pred zátvorkou a tak ďalej. Tuto, pokiaľ vidíš niekde nejaký zlomok, tak prvé, čo musíš mať na pamäti, že my sa tých zlomkov musíme zbaviť. A zbavíme sa ich tak, že my musíme ako keby zistiť najmenší spoločný násobok týchto čísel, ktoré máme v menovateli tak, aby sme tie zlomky nejakým spôsobom odstránili. Čiže mám tu 5 a 3. Hľadám najmenší spoločný násobok. Ja viem, že 3 a 5 sú prvočísla. Čiže ten najmenší spoločný násobok týchto dvoch čísel zistím tak, že mi ich stačí vynásobiť. 3 x 5 vieme, že je 15. Čiže ja si za tú lomenú čiaru spravím takúto ako keby ekvivalentnú úpravu, že celú tú rovnicu vynásobím 15 a tie zlomky veľmi jednoduchým spôsobom odstránime. 15 deleno 5 je 3, čiže 3 krát a do zátvorky si napíšem ten čitateľ. Prosím vás pekne, to, že tam dám tú zátvorku, je veľmi dôležité, pretože ja tou trojkou musím vynásobiť obidva členy v tom čitateli. Áno? To isté spravím na tej pravej strane. Čiže 15 deleno 3 je 5, no a krát zase to, čo máme v čitateli, čiže x plus 1. A zlomky sú het. Áno, zlomky sú odstránené, teraz následne už to môžem len klasicky roznásobiť, čiže trojkou prenásobím obidva členy v zátvorke, takisto 5, čiže na ľavej strane by sme mali 3x minus 9, na pravej 5x plus 5. Zase neznáme na ľavo čísla na pravo, čiže tým pádom minus 5x, toto prejde do ľava a plus 9, 9 prejde do prava. Hej? Čiže na ľavej strane tým pádom budeme mať minus 2x a na pravej 5 plus 9 je koľko? 14, že? Následne to delíme minus 2, môžem dať aj takto do zátvorky, tým pádom naľavo by sme dostali x a napravo by sme dostali minus 7. Áno, mali sme riešiť v obore R, takže teoreticky to zatiaľ vyzerá, že by to mohlo sedieť. Spravíme si skúšku, čiže ľavá strana, môžem dať aj rovná sa, dosadíme minus 7, čiže minus 7 minus 3 lomeno 5. Tým pádom v čitateli mi vyjde minus 10, deleno 5 je minus 2. To by sme mali na ľavej strane. Čo na tej pravej? Tam takisto dosadíme minus 7, čiže minus 7 plus 1 lomeno 3 rovná sa. Minus 7 plus 1 je minus 6, deleno 3 je minus 2. No, zhodou okolností to vyšlo. Áno, čiže tým pádom môžem rovno písať množinu koreňov, ktorá je v našom prípade jednoprvková, obsahuje minus 2. Áno. Nič zložité. Hej, mimochodom, tu je výučbové video zamerané na práve počet riešení, počet koreňov, respektíve počet riešení tej spomínanej lineárnej rovnice, kedy má jedno, kedy má nekonečne mnoho, kedy nemá žiadne. No, tu máme niečo podobné. Problém je tam, že tu máme o jedno číslo navyše v tom menovateľi, čiže hľadáme spoločne násobok čísel 3, 2 a 8, čiže krát. Potrebujem zistiť, čo bude tým najmenším spoločným násobkom práve trojky, dvojky a osmičky. No, keby som si skúsil hovoriť násobky čísla 8, to je 8, 16, 16 nevideli trojkou, 24
a zistím, že 24 vydelím všetky 3. Áno, čiže tu by som si dal krát 24. 24 deleno 3 je 8, krát zase to, čo máme v čitateli, čiže x plus 2. Znamienkou píšem, čiže mínus. 24 deleno 2 je 12, krát zase čitateľ, čiže x plus 5. Rovná sa, no a na tej pravej strane 24 deleno 8 je 3, čiže 3 krát a čitateľ opíšeme x minus 7. Áno, nič zložité. Ideme to prenásobiť. Tým pádom osmičkou, keby som násobol, tak máme 8x plus 16 mínus. Tu si dávajte pozor, pretože tu ja nenásobím len 12, ale musím násobiť tým číslom mínus 12. Čiže mínus 12x a mínus 12 krát 5 by malo byť 60 asi, že? Rovná sa na pravej strane 3x mínus 21. No. Tuto, aby sme si to nejakým spôsobom urýchlili, tak už si to všetko poprehadzujeme tak, aby sme naľavo mali neznáme na pravo čísla. Čiže na ľavú stranu ide mínus 3x a na pravú ide mínus 16 a oddelím to bodko čiarkou a plus 60. Áno, takto. Čiže čo budeme mať tu? 8x mínus 12x je mínus 4x, toto ide k tomu, čiže mínus 7x. Áno, tu máme mínus 8, mínus 12 je mínus 4, toto ide k tomu mínus 7, dobré čísla. Tu máme mínus 21, mínus 16 by bolo mínus 37 a plus, ešte raz, 16 mínus 60 je mínus 44. Keď to prejde napravo, tak máme plus 44, čiže tým pádom 44 mínus 21 by bolo plus 23, pokiaľ sa nemýlim, hej. No, vydelili by sme to sedmičkou, čiže deleno mínus 7, tým pádom tu dostávame, že x sa rovná, no a na pravej strane by sme dostali mínus 23 sedmín, áno? Takže si to môžeme kľudne počiarknúť. No, a čo v tom vidím? Samozrejme, zvládol by sme spraviť skúšku správnosti, ale nezmestí sa mi to tu, hej. Čiže ja si tu uvedomím túto jednoduchú vec, že ja mám tú rovnicu riešiť v obore n, čiže na množine všetkých prírodzených čísel, tu krásne vidím, že to nie je určite prírodzené číslo, čiže tým pádom množina koreňov v tomto prípade určite prázdna. Práve z toho dôvodu, že to číslo minus 23 sedmín určite nie je prírodzené. Keby som spravil skúšku, tak snáď by mi vyšlo nejakým spôsobom, že ľavá strana sa rovná pravej, ale určite tým pádom množina koreňov bude prázdna, pretože toto, čo mi vyšlo, nie je číslo prírodzené. Takže takýmto spôsobom riešime lineárne rovnice, kde sa nám vyskytujú zlomky. Najzložitejšie možno, že je nájdenie tohto najmenšieho spoločného násobku. Áno, pokiaľ mám dve čísla, respektíve tri, možno viacero. Dávajte si pozor na mínusko pred zlomkovou čiarou, pretože to vám ovplyvňuje obidve tie znamienka, ako keby, ktoré nám tu potom vzniknú. Áno, mínus 12 krát x a mínus 12 krát 5. Hej, inak si myslím, že by sme to mali zvládať. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Budem sa na vás tešiť pri ďalších výučbových videách. Majte sa pekne. Ahoj.